Takže nazdar, zdraví vás, Gromy. Chcem vám povedať iba toľko k tomuto vlogu, že toto bude teraz vlog. Teraz pred chvíľkou sme dotočili v podstate... Nedotočili sme to do piči. Nedotočili, ale škoricový challenge sme točili, je tu všade škorica, proste úplne fuj, blé do piči, vo vode je ešte stále škorica. Chcem sa vás ospravedlniť za to, že tunáka, ukáž tú vodu, tunáka, ak by si ešte... Vidno? Hej, škorica tam pláva ako rybičky v akvárium. Tuto kokot smart stopom, keď... Lebo ja som to nechcel stopiť, lebo proste lebo ja som bola zajebaná kamera a on to nechťal stopom. Najprv to on utieral a potom ja som to chcel, lebo on ako to utieral, tak to trocha posunul, tak som mal trocha odrezaný sík, tak to chcel napraviť a ako som to napravil, tak som to chytil presne za to tlačítko, kde sa to stopuje, tak ja som to stopol. No a aby to nebolo proste fuj, také blbé, že to bude mať 10 minút toto video a iba sa, že čau čau a hneď sa rozlúčime. Takto trošku predĺžime, budeme sa tu rozprávať, ale musíme sa trošku pohnúť, pretože tvoja kamera má... A tu je to drievko ešte, halo. Ideme si dať ešte jeden? Pôjdete sa. Ideme si dať ešte jeden challenge? S škoricou? No, nemáme vodu. To bude väčšia sranda. Ja som za toho nadýchol! No, takže trošku sa asi postavím, lebo dostávam krč, hýbaj sa postaviť. Dostávam brutálny krč do kolena, akože. Takže... Keď budem domov a spýtajú sa, prečo mám celú tašku zajebanú od škoricia. No, sorry, fakt, musím sa postaviť, musím to kamerovať ručne. Tak... Lebo dostal kokot krč do nohy. Kokot som dostal krč do nohy. Kokot si dostal? Do kokotu som dostal krč, lebo tam mám krčový želi. Poďme to tam niekde položiť a poďme stať. No, pokúsime sa. Dozadu máme samozrejme veci. Čakajte, ja vám to do pieči nevidím teraz. Báťoch, škorica, bondy. A teraz možno, že veľa ľudí sa pýta, kde máme kurva vlastne pičovinu, čo sa volá menom kokotina. Statív. Nemáme z jedného prostého dôvodu, lebo to taká smartík musel zabudnúť statív. Čak mám pravdu, smart. Áno. Tak sme si dali, tak počkaj, tak tu to položíme. No veď hovoril som ti tam. Tak dáme, to bude na krivo. tak dali sme si iba tak pofiderne. Proste improvizujeme. Improvizovali sme s tým, že pršalo, kurva vravíme, kde ideme natáčať Lebo my sme chodívali natáčať vlastne, ja vám to takto ukážem, proste tu ako je toto oranisko, tak vlastne tam boli balíky a my sme na tej sadli, no vlastne to ste mohli vidieť v tom tagu, že sme si vlastne na valcoch od sena. Potom sme išli natáčať tam, čo vlastne cez kolej, tam na takú lúku, počkaj, tam pri tom stĺpe, tak kde tam, nie vlastne, počkať, tam, tak kde pri tom stĺpe sme natáčali, čiže sme improvizovali a teraz, daj mi to už, a teraz keďže pršalo, tak som sa kurva bál, že vravím do píči. Sorry, že nadávam, ale fakt, vravím, boha pršalo a teraz čo? A my dali bože, že do takej zavretej miestnosti, kde bude sucho. A potom sme sa išli, že ideme sa pozrieť sem, ja som chcel ísť najprv tam, ale potom, že taký poďme semka. My išli semka, zistili, že sme tu je celkom sucho, lebo tam bola ešte taká slama, a to z vrchu bolo suché, tak sme si to tak nanosili, akoby. Na bundy sme si posadali. Ale fakt iba kúsok slamy, aby ste si teraz nemysleli, že teraz sme vraveli, že seníky už odišli do piči a fakt bolo kúsoček slamy, čo je fakt. Počkaj, nie je to zoomované, prečo tam zdá, že to je... Nie, nebolo to už zoomované. No, čiže toto má 4 minútky, challenge má 3, takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, komentujte, zdieľajte a ak nie, tak sa pojeb. Čaute, Grony! Nie, zdravím vás, či ja, čau.